Mesto Turzovka oznamuje, že v tomto roku nebude vykonávaný jarný zber objemného odpadu z dôvodu zamedzenia možného šírenia koronavírusu COVID-19. Objemný odpad je možné odovzdať osobne na zbernom dvore v Predmieri v čase jeho prevádzky za prísnych hygienických opatrení. V nevyhnutných prípadoch je možný odvoz odpadu od rodinného či bytového domu za poplatok, v ktorom bude zahrnutá doprava a manipulácia. Záujem o túto službu treba nahlásiť do 20. apríla na mestskom podniku služieb na uvedených kontaktoch. Následne MPS vypracuje harmonogram a oznámi občanovi termín odvozu. Drobný stavebný odpad je možné odovzdať výhradne na zberný dvor za poplatok. Mesto Turzovka prísne zakazuje vykladať odpad ku zberným nádobám.